Ideme nakresliť trojuholník, do neho vpísanú kružnicu a vypočítame plochu trojuholníka dvoma spôsobmi. Zabudovanou funkciou na plochu trojuholníka a potom využitím funkcie kalkulačky. Takže ako prvý krok vytvoríme trojuholník určený ľubovoľnými 3 bodmi. Takže nakreslili sme trojuholník. Kružnica, ktorá je vpísaná trojuholníku, leží na priesečníku osy uhlov. Nájdeme si os uhla. Uhol označujeme stále v poradí rameno, vrchol, rameno. Takže môže to byť napríklad tento bod, tento vrchol a tento bod. Dostali sme priamku os uhla. Pomenujme si aj os uhla, aj vrcholy trojuholníka. Vyberieme nástroj pomenovanie a označíme táto priamka, označme ju os 1, tento bod, bod A, tento bod, bod B, tento bod, bod C. Na presunutie pomenovaní vyberme nástroj šípka. Nástrojom šípka môžeme pomenovanie preložiť na miesto, kde ho bude lepšie vidieť. Pri označovaní písmen dbajme na to, aby sme vybrali toto pomenovanie a vtedy ho chytili. Takže máme prvú os uhla alfa. Zostrojme os uhla beta. Opäť vyberieme nástroj os uhla. Obkreslíme uhol beta, ktorý je postupne označovaný rameno, vrchol a rameno. Zostrojila sa os uhla beta. Označíme ju. Táto priamka os 2. Vyberieme nástroj priesečník, pretože hľadáme stred vpísanej kružnice. Ten leží na priesečníku priamok. Tá os 1 a os 2. Dostali sme stred vpísanej kružnice. Pomenujme ju. Takže tento bod bude bod S. Pri označovaní dbáme na presnosť označenia daného bodu kvôli tomu, aby sme nepresúvali iné body, nepridávali body, ktoré nie sú viazané na daný útvar, ale presne body, ktoré ležia na daných útvaroch. Takže máme stred vpísanej kružnice. Ešte potrebujeme nájsť polomer tejto kružnice. Polomer kružnice leží na kolmici vedenej z bodu S na ľubovoľnú stranu trojuholníka. Takže zostrojme kolmica z bodu S na stranu trojuholníka. Označíme cez tento bod na túto stranu trojuholníka. Máme kolmicu. Zostrojme priesečník kolmice,
Takže označíme kolmicu a strany trojuholníka a narysujme úsečku, ktorá bude znamenať polomer kružnice. Takže úsečka sa nachádza na 3. tlačidle a vyberieme úsečka. Tento bod a tento bod. Zase dbáme na presnosť označenia. Vytvorenú kolmicu, túto, teraz schováme. Takže označím nástroj Skry ukáž a označím túto priamku. A v princípe ani osy uhlov už nepotrebujeme, takže skryjem aj ostatné pomocné priamky. Vyberieme nástroj kružnica a narysujeme kružnicu, ktorá prechádza stredom S a polomer má presne bod, priesečník, áno, priesečník kolmice a strany. Ťahaním za vrcholy trojuholníka kontrolujeme, či sme zostrojili kružnicu správne. V každom bode, v každom prípade, to znamená, že pri každom pohybe vrcholov trojuholníka je zostrojená kružnica vpísaná v trojuholníku. Môžeme ju aj pomenovať. Takže dajme pomenovanie, označíme táto kružnica, nech sa volá K. Ďalšiu úlohu, ktorú sme si stanovili, je zostrojiť, vypočítať obsah trojuholníka a porovnať obsah s hodnotou, ktorú vypočítame pomocou kalkulačky. Takže prvú vec využíme obsah, teda plocha. Vyberieme nástroj plocha a označíme trojuholník. Zobrazila sa hodnota obsahu trojuholníka. Posuniem si tú hodnotu, to číslo a môžeme napísať obsah trojuholníka. Túto hodnotu spočítal program sám. My určíme obsah trojuholníka vynásobením hodnoty výšky krát základňa a toto celé lomeno 2. Ale najprv tie hodnoty musíme nájsť. Považujme teda za základňu stranu A, to znamená, že úsečku CB, a pridajme na úsečku dĺžku úsečky. To znamená, že vyberieme nástroj vzdialenosť a dĺžka. Takže vzdialenosť bodu C od bodu B označíme je 10,7. Toto označenie, túto hodnotu trošku posunieme, aby sme ju videli. Zostrojíme kolmicu zo stredu z vrcholu A. Takže povieme kolmica z vrcholu A na túto stranu trojuholníka. Nájdeme priesečník. Takže zoberieme priesečník trojuholníka a kolmice. Vyberieme nástroj vzdialenosť a dĺžka. Takže vzdialenosť bodu A ku bodu napríklad P. Takže to je tá hodnota 7,5. To znamená, že to je výška. No a vypočítame obsah trojuholníka použitím kalkulačky. Takže zobrazíme si kalkulačku. Kalkulačka.
označíme strana A krát výška trojuholníka lomeno a dopíšeme dvojku rovná sa. Vypočítanú hodnotu preložíme na náš výkres. Hodnota výsledku, kalkulačku môžeme zavrieť, hodnota výsledku je totožná s hodnotou, ktorú vypočítal program. Na záver môžeme náš trojuholník vyplniť farbou. Takže vyberieme si nástroj Vyplň farbou, napríklad žltou, vyberieme trojuholník.